Evžen, pozri, ja som v Amerike. Ty si dal fentanyl? Čaute všetci, dnes budeme hrať so Slancim nový Skate. Konečne sme sa časovo zladili, mesiac po tom, čo tá hra vyšla. A budeme dnes skateboardovať, jazdiť, budeme padať, budeme skákať, budeme sa zabávať. Budu tancovať, budu repovať, budu skatovať, budu stepovať, budu jamovať. Takže som zvedavý, ako nám to pôjde. Sme tu zase asi dneska a sadneme si tomu ver. Aha, 2015 YouTube, natočíme YouTube video. Počkaj. Dobre, také spravím intro. Jo, zdravím všetkých, moje meno je Selassie a dnes ideme s menami Selassie hrať skate, bodka. Máme tu Selassieho, môžeš pozdraviť Selassie do videa, aj na stream. Zdravím všetkých, čaute. Parádička, aký to je pocit, že sa otočila vlastne karta a že o kokos 10 rokov skoro si zober, sme zase v skate, 8 rokov dozadu sme hrali skate u mňa, ja som to uvádzal a teraz sa to otočilo aj to u teba. Teraz sa to otočilo, hrám to teraz ja a ty budeš vlastne figurovať budeš v mojom... ma šikanovať, takto. Áno. A keď chcete sledovať takéto veci naživo, treba chodiť na Twitch, kde streamujem pravidelne, takže dojdite, link dole v popise. A dnes teraz, Slancy, ideme spoločne skateovať, zabávať sa. Ako sa ti zatiaľ páči hra, aké sú tvoje pocity? Ty si to hral už párkrát, ja tam mám nahraných okolo 100 hodín, ty tu máš troška menej. Ja okolo 7. No, aké sú teda tvoje pocity oproti predošlému skateu? To ma tak na začiatok zaujíma. Úplne prvá vec, príde mi to hrozne detské. Ne, fakt, že není to škaredá hra, je to pekná hra, tá grafika je pekná, ale viem, že je to robené proste pre tú mladšiu generáciu, ale čo ma najviac vytáča je reči, ktoré rozprávajú tí ľudia, čo ti akože hovoria, čo máš robiť. Kamoško, to som si v prvej hodine hrania celé vymutoval. Ti hovorím, že to som hneď, ak som prešiel tutoriálový ostrov, som to dal preč. Yo, what's up, skater? Už som čakal, že povieš niečo iné. A ja úplne, že... Ne. Čiže je to hrozný cringe pre mňa. Je to, áno, a všetci na to nadávajú, reálne, ale nie, práve že všetci, čo to hrajú, tak nadávajú hlavne na tie AIčkom vytvorené scenáre. Ja som si na začiatok pre teba pripravil jednu vec, ktorú som pred chvíľou skúšal a naučil som sa ju. Tuto sa postav, aby si to videl. Tu sa postav, aby si videl, že čo spravím, dobre? A ty mi skúsiš opísať, že čo si videl. Wow, čo ti je? Vieš, čo to bolo? Vieš, čo to bolo? Neviem, jak sa to volá, ale viem, čo to je za trik. One leg show it, alebo No Comply sa to volá. No Comply sa to volá, kamoško. A došiel som na to dnes, že takéto niečo tu vôbec existuje, lebo ja ten trik mám rád, ale absolútne som netušil. No, dobre, skúsim ti vysvetliť, jak sa robí. No ja mám pre teba dneska dva triky, ktoré obidva majú veľmi komplikovaný prstoklad, by som to nazval. No a teraz ti vysvetlím, jak budeš držať, čo budeš držať, hej? Odraz sa, čím sa odrážaš na Mongo? X-kom. Áno, tak X-ko, dobre. Dáš Mongo odrazenie, čiže v tvojom prípade X-ko. Áno. A do toho, jak ideš stlačiť X-ko, tak rovno urobíš shove. Musíš to naraz urobiť. Na prvý pokus! OK. No, čiže toto je celý No Comply. Chcel by som urobiť hneď na začiatok takúto sekvenciu, že dáme No Comply, skúsime dopadnúť do manuálu a potom do railu, hej? Idem No Comply do manuálu. A odtiaľ... A z toho manuálu... Áno, na grind nejaký. Ľubovoľný grind a out, hej? Áno. A ja som nedal manuál. Nevadí. Ale to bolo pekné, bol tam No Comply. Ukáž, No Comply, manuál, No Comply. Dobre. Chat musí ohodnotiť naše triky. Pohode to vyzerá. Koľko tomu dávate, chat, z 5 bodov? No Comply, jeden, druhý. Ja si otvorím si tvoj chat. Fú, to neviem, či by si mal robiť. A chcel som tu postaviť takú provizornú rampu, aby som ťa naučil trik, ktorý som povedal, že ťa chcem naučiť v prvom videu a volá sa Benihana. Benihana, OK. Držanie toho triku, alebo kombinácia komba, aby si ten trik spravili, je celkom zvláštna. Ja sem dám rampy. No daj rampu. Benihana, mám to? Dobre, pochopil som to. To bola Benihana, dobre. Čiže... Tak počkaj, setnem si marker k tebe. Jak ti to vysvetlím. No, dokým sa nedostaneš do vzduchu, tak iba ideš normálne. Ty sa proste odrazíš a ako náhle na tej druhej rampe sa tvoja postavička dostane do vzduchu, tak teraz počúvaj, držíš ovládač v ruke, áno? No, áno, držím v ruke. Ľavým ukazovákom stlačíš ľavú tú triggeru vzadu, čo je, čím robíš kotul, hej? Spodnú? Áno, tým, čo robíš kotul, skús to. No. Dobre. Ľavým palcom stlačíš pravú páčku smerom hore. Počkaj,
Počkaj, ľavým palcom pravú páčku. Ľavý ukazovák, ľavá zadná, ľavý palec, pravá páčka, tá čím robíš triky. A do toho musíš stlačiť, u teba je to X-ko. Áno, ja toto idem sledovať. No, ja ťa kamerujem, poď. Poď tam sa postav, natáčaj. Natáčaš si to? Áno, natáčam ťa, poď. Dobre. Dobre, počkaj, neviem, to som schaosil som sa. On si zamotá prsty, bude mať úzol. Úzol budeš mať, budeš mať korváčiky, keď si kúpiš udené. Judo nosgrab. A zmeníme to. Áno, úpravy nastanú. Zmeníme. Dobre, teraz sa vrátiš. A teraz? Dobre, no a teraz Benihana. Teraz si switch, čiže to neurobíš, ale skoro. Keby nie si switch, tak by si to aj urobil. Ale prečo som v switch v kuse? No? No, Benihana! Bola tam! Ukáž, dobre, idem sa pozrieť. Bola tam Benny, idem sa pozrieť. Počkaj. Je to fucking tam. To si budem na... Áno, bola jedna. Ty kokos. No nič, hotovo, pozri sa. Teraz som chcel asi. No. Čo si jebe? Ty kokos. Ty vyzeráš jak... Počkaj, vieš, jak vyzeráš? Je taký jeden beloch a on hovorí, že je Jamajčan. Ja viem. Vagman tak chodí a on tak rapuje úplne. Chcela si mať ready pred GTA 6, chápete? Chcela si mať ready. No, čiže pointa, chat tohto je, že pôjdeme tadiaľto a tu vyskočíme a padneme salto o poschodie nižšie, chápeme sa? Kamo, ja vyzerám jak 5-kilový feťák. Ty vyzeráš, jak keby si odo mňa chcel telefón. Ja neviem, počkaj, ja si musím túto rozpoznať. No, mám to, dobre, ideš, musíme to dať spolu, musíme to dať ale naraz. Musím vyskočiť. Rozjebal ma, no! Kam padáš, kamoško? Ty si umrel, volám hospic. Pome. Má marker. Ale dopadli sme. Mám, Ja som dopadol. Počítaš to? Ne. Jak si dopadol? Nepočítaš to? No, že som sa vyjebal. Počkajte, to chcem vidieť. Ty kokos, ale pozrite sa, počkať. Chceš to ďalej? Posledné dva pokusy, poď. Posledné dva pokusy, áno, poďme. Toto je ten pokus. Dobre, toto je ten. Už, toto je on. Toto je on. Toto je ten pokus. Tento je on. OK, ako bolo to úplne troška iné, ale aspoň to... Ešte raz. Nejdem hrať. No, dali sme to, super, paráda. Dali sme to, easy, áno, ukáž. Ne, zasekolo sa mi tvoj Twitch, nevidím to teraz. Áno, si dostal ban. Toto je jaká vizualizácia, pozri sa. Extrémik. Toto dobre vyzerá. A first try sme to dali obaj. Áno, na prvý pokus to postrieham tak, že to hneď sme dali. A to čo som staknutý v grinde, tail slide? Dobre, toto ti musím vysvetliť, čo budeš robiť. Toto bude troška zložitejšie. Ježišmaria, no tak to mi teda vysvetlí. Pozeraj sa na stream, ukážem ti to na streame, hej, to bude jednoduchšie. Dobre, ukáž mi, čo mám robiť. Povedz, keď budeš sledovať. A dáš Cavemana, keď budeš... pritom. Caveman. Moc zle som skočil. Dobre, aj Cavemana ja som to spravil, ale z nejakého dôvodu ma zastavilo vo vzduchu a absolútne som nedal speed. Dal som to! Áno? Tak počkaj, ideme to pozrieť, že vraj to dal. Budeš to vidieť? Mal by som. Tuto vidím ťa. Tu si vidím ťa. Jakú šípečku som hodil. Počkaj, pozrieme si to celé. A tam som dal kickflip. Tuto šípečka letí. A ty si sa odrazil od steny, aj tak si dopadol a prežil, chápeš? Poj, to správame. No. Prešiel som ti po krku, si skápal. Ja si asi korčule poviem kúpiť DLCčko, lebo... Mám to. Čak, ale dobre, ale my to musíme dať naraz. Dobre, tak dajme ten naraz. No. Poď, skáč. Ešte raz. Toto je on. Ešte raz, toto nebol on. A snaž sa, toto je on. Čo robíme? No. Môžeme? Skáč, poď. Toto je ono. Deep dive. Mám to, dobre, a leď. A trik. Tričík nejaký. Dobre. Máme to, dobre, poďme niečo iné vymysleť teraz. Letíme jak strely. Ty kokos. Kamoško. Dobre. Toto ste mali na prvýkrát akože. Kelpík. Ty nemáš ovládač, ty to hráš na... On to hrá na... Na pedálo. Na volanti. Urobíme si vlastnú Game of Skate. Dobre, ideš prvý. Tuto, hej? Dobre, tak idem prvý.
To bol kickflip? Dobre, čiže obyčajný kickflip, hej? Obyčajný kickflip. Dal som šavit, mám S-ko. Ideš mi. Bohužiaľ, inputy. Bohužiaľ v tejto hre. Dobre. Heel flip. Heel flip. Dobre, dúfam, že dám na opačný šavit teraz. Dal som Oli, mám Káčko, ideš. Dobre, zatiaľ ma to baví strašne, no. Poď. No. Teraz dá šavit a ja dám heel flip a kickflip. 360 hard flip. 360 hard flip. Dobre, mám. No. Dal si ho? Áno. Nedal si ho, ži? Dal? Jasne, že áno. Ja som vedel, že si dal iba šovit. Ja ich poznám, však na streame mi to ešte ukazuje stále teraz. 3, 2, 1, konec. Dobre, dáme, počkaj, ja poviem dopredu, čo idem dať. Dáme 3-6 flip, vyskúšame. Tak som dal varial kickflip. Varial kickflip. Hej, to sa robí tak jak 3-6 flip, že zľava, taký jak obdĺžnik ideš urobiť. Dal som to, wow! Nice! Dobre, ideš. 180 čo? 180. Kickflip, obyčajný? Hej, kickflip obyčajný 180. Dobre. No comply. Switch no comply, pozor, switch no comply. Switch no comply. Pravou páčkou ideš doprava pritom. Switch no comply. OK. Dal som to. Dobre, čiže ja mám čo? SK-AT? Neviem, máš už T? Nemáš? Ja mám, že korčule. No, poď. Ideš. Ty máš korčelo. Ja mám korčelo. Tancuješ jak Jesse Spliceman, no. Frontside 360 popšovit. Veľmi to flikneš. Frontside 360 popšovit 180, nevadí? No... Ridu? Dobre, ridu. Tak daj ridu. Tak, spokojný? No, hard flip. Hard flip? Áno. Hard flip. Ty kokos, dobre, no. No, poď. Dobre, skúsime dať fake kickflip. Dobre, musíš najprv vo fakey Nollie heel flip. Nollie heel flip. Nollie double heel flip. No. Dobre, idem obyčajné. Tu máš Nollie heel flip. Dobre. Čak, ale zlé inputy to dáva tá hra. Dobre, idem ja. Zadávaš ty, zadaj niečo. Switch 360 inward heel flip 180. To ani nevieš, jak si urobil. Jasné, že viem. To máš doľava, poloblúk a krížom dole. Otoč sa do switchu. Počkaj, otočím sa. Takto sa robí switch heel flip. No. Ja to nechápem, ale mne to hlava nechce pobrať, že jak to mám akože tak... Ideš. Otočiť. Fakey laser flip. Čo? Dáme 360 hard flip 180, dobre? Dobre. No. Nollie dokonca. Nollie 360 hard flip 180. O! Nollie frontside popšovit 180. Aj. Prehral som. Dajme jeden pokus ešte. Dobre, dám ti ešte jeden pokus, poď. To isté som spravil. Dobre, ja to neviem flipovať. No comply manuál a do tohto grindu... Skoro! A von z toho. Skoro som to dal. Dobre, ide o to dať no comply manuál a do toho... Áno, do toho grindu. Do toho vnútorného grindu, hej? Takto, presne tak, jak som to urobil. Presne tak. Wow! Tak toto bolo brutálne. No comply, manuál a von. A úplne krásny bol ten manuál ukážkový, aj ten grind. Ale paráda, akože ja som sa veľmi zabavil, začiatok bol úžasný. Dúfam, že si sa aj niečo nové naučil, minimálne no comply. Áno, no comply a Benihana. Dúfam, že do budúcna pridajú ten Game of Skate. Mal by byť v októbri, že vraj update season 1. Október začína v stredu, myslím. Otázka, či to bude hneď v októbri na release, alebo to bude až neskorší dátum, uvidíme. Takže ďakujem ti, že si zahral, že sme si takto urobili nostalgiu 8-ročnú, či 10-ročnú, keď sme to hrali a vidíme sa na budúce. Ďakujem všetkým, že ste sledovali toto video, snáď ste si to užili a troška vám to pripomenulo, keď sme hrávali Skate 3 so Slansim. Určite budeme robiť ďalšie takéto veci. Bežte na Jimbeam, kód Evžen5, bežte na Volt, kód Evžen a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Bežte si pozrieť nejaké z týchto videí, čo som natáčal. Majte sa, vidíme sa na budúce, príďte na stream alebo pri nejakom videu. Čaute.